Jo. V tejto veci je hudec. 40 hilárov. 40 halírov. Jo. Yeah. This is Kuzou. Kuzou. Pravdivý text okom ako bezpečnosť na plný úväzok sa týka stropu. Podmanili si krajinu, no zabudol na more. O tom potom čo bolo hore. Bol na rebríku, no nedočiahol na strom. Zabudol, že bod života už je v ňom, že nás kokotom pravidlá vysoko kálajú. Aj nezamestnaní, ktorí prasce obhárajú. Údržba a hlavný uzáver plynú na môj pravítkový rep z vysoka kínu. A teraz inú o tom, ako mesiac lízal zemi špínu drina a chvosta, ktorý za sebou ťahá opatrnosť a základ vraha na tom, čo sa odohráva. A demonštrant, čo zaspal vo za volantom, bol sám sebe katom, nechod do lesa, ak sa bojíš slovesa, lebo veľké kolesa na teba rýchlo obesa. Jo. Prichádza aniel masti, ktorý teraz ukončí všetky slasti, ktorého pomocníci budú v pekle šaholnícky misi a tam potom príde odplata na každého kata, ktorý robil ako výplata. Masriot príde a povie vám, čo je to pravda na tomto svete. To sa ukáže, aké fikcie sa odohrávajú na internete. Za obchodom sa potom otvorí brána do nových dimenzií. A to bude konec párkom tvrdejším. Je šupa od banánu na zemi, len si tak filozofuje. A k tomu priberá v sebe ešte aj cigánske postroje, ktoré majú čo dočinenia s vojnou na Ukrajine. Takže prepáčte mi moje životopisy, Papadí muž jazdí na stroji k pekle s trúťom. A tu prichádza zrazu skáza na pokrývke, tak odpuste všetkým vašim blížnym a choďte radšej šľupať kot s koženými torpédami,